My musíme povedať, že ako to vieme urobiť za dva týždne, to je naša úloha, ale proste keď tie dva týždne odznejú, tak my sa musíme pohnúť ďalej, lebo to je to, za čo nás platia, za, ten, za tú rýchlosť toho, to, toho projektu, za ten pace, mm -hmm. ktorý tam prinášame, mm -hmm. aby sme sa nestali do toho, že vlastne ten korporát zase sa vráti do toho svojej typickej pozície, že no už malo byť rozhodnuté, ale čaká sa na N človeka XY, hej, A to, marketing obedu, 30 straviteľných minút do marketingu od marketingovej agentúry Pasta Keď chceme zvýšiť počet ľudí, ktorí prejdú nejakým formulárom alebo objednávkovým procesom, zlepšujeme tzv. používateľskú skúsenosť alebo UX. Stačí to ale aj v roku 2024? Sebe lepšie UX nám nepomôže, keď zákazník bude mať pri objednávke problém napríklad s jej doručením alebo s vrátením či s reklamáciou. Práve o zákazníckej skúsenosti sa budeme rozprávať s Michalom Blažejom. Michal vedie štúdio Lighting Beetle, ktoré klientom slubuje dizajn zameraný na ľudí a zákaznícku skúsenosť, respektíve customer experience, ktoré zarába. Moje meno je Jan Laurenčík a som senior konzultant v Basta Digital. Michal, vitaj v relácii marketingovédu. Ďakujem veľmi pekne. Keď som ťa oslovil do nášho podcastu, tak môj návrh témy bol, že či je ešte možné v roku 2024 ignorovať UX. No tvoja kolegyňa ma hneď zrušila, že vyriešite CX, že to už je dnes ten váš akože bas slovíčko. A teda uprac ma v tom, že ako to je vlastne, že aký je rozdiel medzi UX a CX. No, uh, nedá sa ignorovať ani UX, ani CX. Uh, my sa teda venujeme akože téme Customer Experience, predtým sme sa dlhé roky venovali User Experience, čiže, hadam, to budem vedieť nejako popísať. Uh, keď si predstavíš celú tú prácu m, Lighting Beetle uh, do mínus 5 rokov, by som povedal, tak sme sa väčšinou venovali m, digitálnym rozhraniam, hej? Čiže webom, aplikáciám a podobne. A našou úlohou bolo, aby boli čo najjednoduchšie pre zákazníka. Lenže, čo sme my postupne zisťovali, že... To UX ono sa tak akože celkom dosť štandardizuje. To si treba povedať, že keď chceš urobiť veci jednoduché, tak proste v istom bode sa to bude dosť na seba podobať, čo je fajn. My stále ešte máme veľa UX projektov, kde sa snažíme veci štandardizovať a tak, aby boli proste že jednoduché na používanie. A teraz myslíš štandardizovať akože naprieč trhom, to znamená, že také tlačítka, ako robíte pre nejaký ten systém v Škodovke v aute, ak sa nemýlim, tak som tam taký čo videl, alebo v nejakej aplikácii, tak taký podobný systém aplikuje Sí, ahí... v aplikácii pre poisťovňu? On, že... tie princípy fungujú úplne rovnako. Samozrejme, máš že aj iný brand, máš iný typ používateľov, iný proces, ktorý musíš riešiť, ale tie princípy sú veľmi, veľmi podobné. Podľa mňa najlepším príkladom na toto celé e-commerce. E Keď si vezmeš, tak dneska niekto, kto robí špeciálny e-shop alebo nejaký divný e-shop a chce len predávať, tak ako v zásade si sám sebe tvorí problém. Hej, že ten košík a nákupný proces by mal vyzerať všade skoro rovnako, lebo ľudia sa na, to, na niečo zvyknutí a nejako nakupujú. Hej. Čiže keby to ux z môjho pohľadu je viac dostupné, e, oveľa viac ľudí mu rozumie, e, dôležité je samozrejme tam testovanie s používateľmi, hej, aby si vedel, že či to, čo navrhneš, je pre, je pre nich zrozumiteľné alebo nie je zrozumiteľné. E, ale my sme vlastne naražali na jeden konkrétny problém a ten problém bol v tom, že často od nás chceli klienti, že urobte nám najlepšie ux a nakoniec aj tak to nebolo úplne optimálne vlastne, keď sme navrhli ten dizajn. Hej, že zober si, že robíš proste stránku pre telekomunikačného operátora, a prejde to našimi rukami, ale aj tak ten nákup nie je proste úplne optimálny. A teraz otázka je, že prečo nie je úplne optimálny? Z môjho pohľadu nie je úplne optimálny kvôli tomu, že tie produkty, ktoré tam predávame, často nie sú úplne predateľné online, nie sú dostatočne jednoduché na to, aby ľudia vlastne sami vedeli v tom online priestore tomu porozumieť. A toto sa ti môže opakovať akože naprieč rôznymi vecami. Kupuješ si auto napríklad, hej, teda my robíme pre Škodovku a teraz pokiaľ tá kúpa auta je tak strašne zložitá, že ten proces vlastne kúpy toho, toho, auta je tak strašne zložitý, že musíš tomu dílerovi, on sa ťa musí pýtať na milión otázok, tak potiaľ vlastne, akoby, že to môžeme my hociaké dobré ux robiť, ale bude to mať milión krokov vlastne akože v, tom, v tom online priestore, keď to budeme chcieť predať online. Uh, takže to, do čoho sa ty musíš začať starať v istom bode, je, že vlastne ako vyzerá proces kúpy toho auta. A preto my sme sa rozhodli, že aj ten náš positioning ťaháme viac tomu customer experience, pretože nás už dneska nezaujíma len ten jeden touchpoint, čiže tá web stránka alebo tá mobilná aplikácia, ale nás zaujímajú tie procesy vlastne na pozadí. Nás zaujíma to, ako ten paušal vyzerá, nás zaujíma to, ako si vlastne kupuješ auto, ako si servisuješ auto, a to nám vlastne umožňuje poskytovať potom lepší zákaznícky zážitok. Čiže k tomu sme sa vlastne my dopracovali. Mm -hmm. OK, pochopil som. Napriek tomu sa spýtam, že čo zle sa vlastne môže stať, keď niekto mm, buď to ešte ani tú tému CX alebo Customer Experience nepozná ale dôležitosť, ale že sa zameriava len na to UX, že čo zle sa môže stať, že nebude predávať, alebo že zákazníci budú mať proste zlý pocit z toho, alebo budú znechutení, čo, čo zle hey, sa môže stať? si, že máš najlepší e-shop na svete, ale nakoniec tá delivery trvá oveľa dlhšie, než si si predstavoval. Hej, že proste máš problém v logistike, hej, alebo zavoláš na helpdesk a oni ti nie sú schopní odpovedať na tvoju otázku. No ako ten e-shop je pekná vec, že ho máš a je určite ti pomáha v tvojom biznise, aby si predal, ale proste lojalita zákazníkov ti bude výrazne klesať, hej. Z môjho pohľadu dneska sme to teda akože v marketingovom podcaste, tak ty staviaš nejako brand. Brand je tiež že jeden z nástrojov. Hej? A robíš brandovú komunikáciu, kde sa snažíš rozprávať o tom, že aká si značka, aké máš hodnoty, čo vlastne je tvoj produkt a tak ďalej. Ale opäť, keď ten brand nebude zosynchronizovaný vlastne s tým, že ako aké reálne služby ty poskytuješ, tak ten zákazník to veľmi rýchlo pocíti. On to pocíti práve akoby na, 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 na tom, že v momente, ak prvýkrát nakupí, tak už druhýkrát už bude zvažovať, že počkaj, ale však ja som nemal dobrý zážitok vlastne s touto značkou. A teda ten brand bude trošku aj pokrivený vlastne tým skutočným zážitkom, ktorý dostal e, poskytovaním tých služeb, ktorý tá organizácia vlastne poskytuje. Čiže, čiže toto je podľa mňa ako, že ten veľký problém, ktorý sa my snažíme adresovať a riešiť. Mm -hmm. No ja si pamätám, že pri e, téme UX, keď sa teda, alebo nie, že keď sa riešila, asi sa stále rieši vo veľkom, mm -hmm. že tam boli isté časté problémy. To znamená, že napríklad, že tlačítka, že niekto mal proste primárne tlačítko, aj sekundárne, rovnakej farby a podobne. A, možno, že boli aj teda iné také veľmi časté vypuklé problémy. Existuje niečo také aj pri CX, že keď si preletíš v hlave X projektov, ktoré ste robili za posledné roky, že tak tento CX problém sa týkal takmer každého klienta? To, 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 je super otázka, ale akoby, že, že ten, ten, tá téma customer experience je o niečo zložitejšia v tom, že vlastne ona je veľmi špecifická per organizáciu. Podľa mňa to, čo sa možno podobá, sú akoby, že industries, že tie majú podobné problémy, hej, s ktorými sa boria. Hej, že, že môžeme ísť úplne ľudský na to, hej, že keď si v banke a podpisoval si hypotéku, rozumel si všetkému, čo ti hovorili? No. Akože nerozumieš samozrejme, pretože ten ich newspeak, ktorý tam oni majú a čo ti oni rozprávajú, proste nie je šanca pre teba, aby si ty vlastne akože mentálne poňal, aby to bolo pre teba zrozumieť, že podpisovanie hypotéky je obrovská stresujúca situácia, stresujúci problém, hej, ktorý, ktorý tá organizácia má. Poisťovníctvo to isté, hej, že typicky vlastne akože industry, finance industry má problém s, so hej. Potom máš ten automotív napríklad, tam sú problémy čakania. Hej. Objednáš auto a potom čakáš veľmi dlho, kým ti vlastne dojde. Čo sa deje medzi tým? Hej? Že väčšinou veľa frustrácie, väčšinou veľa telefonátov od distribútora, že ešte to o dva mesiace možno dojde. Nepresné sú tie údaje, alebo ideš do servisu nikdy nevieš, nakoľko tam to auto dovzdávaš, či ti ho zoberú, či, ti, či neposadia čakať tam, tam do, do, do lobby na ďalšieho pol, pol hodinu. To je akože ďalší taký problém. Alebo healthcare, keď si vezmeme, tak tam typický problém je akože s empatiou, hej, lebo ty dojdeš tomu lekárovi a on vlastne sa na teba pozera len ako na nejakú vec, ktorú potrebuje vyriešiť, ale nejako na človeka, hej, čiže to nechcem teraz paušalizovať samozrejme, ale ako, ako problém toho porozumenia, to, to, toho problému človeka je tam akože veľký, hej? Čiže. Ja by som povedal, že každá industri má vlastne akože nejaké typické problémy, s ktorými sa borí, tých je určite viacej, ale bavíme sa o biznisových problémoch viac, ako sa bavíme vlastne o tých interfejsových problémoch. Čiže, čiže hej, áno, že, že, že UX mal typicky nejaké veci, ale napriek tomu, že akože my, ono to, to je pekné, že tlačítka a tak, ale akože my vo firme napríklad robíme pre... E európsky patentový úrad a tam akoby, že tie interfejsy sú úplne iného druhu a tam akoby musíš si stavať princípy sám a novo, Čiže ani tam úplne neplatí to, že sú tam typické problémy. Ehm, musíš, musíš akoby, že riešiť aj v tom UX-ku, akože adresovať veľmi, veľmi špecificky podľa industrie. No ale to cx je teda presne o tom, že riešiš tie ľudské problémy, ktorými oni vlastne vstupujú do toho procesu. Mm -hmm. No a akože znie to super, čo hovoríš? ale aj si teda pomenoval nejaké typy klientov, čo za vami chodia a niektoré z toho budú asi aj celkom veľké firmy. Mm, Zaujímavé, že ak niekto s vami rieši zákazníckú skúsenosť, tak ako ďaleko vás vlastne pustí? Lebo ty pomenúvaš veci, ktoré, ktoré v týchto korporátoch riešia naprieč oddeleniami, že ako ďaleko vás vlastne pustia. Že povedal si telekomunikačného operátora a zrejme dizajn nejakej služby. Pustia vás potom aj k tomu, že ako vyzerá faktúra za tú službu napríklad? Áno, áno. Uh, no, je to presne o tom, že my sa musíme pozrieť vlastne na celú customer journey alebo zákaznícku cestu. Uh, to, s čím my ideme, alebo ten náš pitch voči klientovi je vlastne akoby, že pohľad zákazníka, hej? Lebo jedna vec je, ako je tá organizácia na pozadí zorganizovaná, na druhej strane, že čo vlastne vníma zákazník. A to my vieme veľmi dobre zauditovať a vieme to akoby, že priniesť k stolu, vieme priniesť toho zákazníka k stolu a vieme dať reflexiu tej organizácii, že vlastne ako, aké je to vnímanie zvonku. Lebo to je veľmi ťažké, ako pre mňa je to ťažké v mojej firme vedieť, ako mňa vnímajú zákazníci, takže rozumiem, že v tých korporátoch to je absolútne ako, nemožné vlastne vedieť, že ako, ako ťa vnímajú zákazníci. Uh, a niekto možno má nejakú predstavu, ale z akože pravidla neplatí. A teda našou úlohou je áno, potom robiť ten proces end-to-end. To, end. to znamená, že od prvého bodu, a často tam je teda aj brandová komunikácia, až, až cez, alebo teda to, ako vlastne akvíruješ tých zákazníkov vôbec do toho procesu, uh, cez to, ako mu vysvetľuješ veci, cez to, ako on si možno niečo kúpi alebo niečo podpíše, až do momentu, keď to už má a potom má otázky, uh, až do momentu, keď to možno obhajuje a rozpráva o tom svojim známym. Hej, celú tú cestu vlastne ty chceš pokryť a áno, aj tá faktúra do toho patrí. My sme nedávno teda zrovna akože jednej organizácii veľkej redesignovali faktúru, pretože sme potrebovali vyriešiť problém neplatičov, čo bolo pre nás, že dobre, biznis zadanie je, že, že uh, potrebujeme zvýšiť rýchlosť platenia a, a znížiť počet neplatičov a to je to, kde sme sa my vlastne pozerali uh, na, na to naše. A to nie je len interfejsový problém. Nakoniec áno, je tam nejaký design tej faktúry, ale čo všetko vzniká do toho, aké neistoty tí, tí ľudia majú, kedy im tá faktúra chodí, uh, aké majú otázky, keď, sa na to, ke, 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 keď, keď ju dostanú, ale aj možno potom. Hej? Že to sú všetko veci, ktoré si my musíme klásť a musíme zistiť od zákazníkov, aby sme vedeli potom uh, urobiť uh, lepšie rozhodnutia. Začnite odberať newsletter Basta Digital a jedenkrát mesačne vám do mailu príde sumár užitočných marketingových noviniek, zaujímavých blogov, a rôznych podujatí a webinárov, kde môžete stretnúť niekoho z nás. Chodte na basta.digital.com, Lomka, newsletter. Čo sa musí udiať, aby sa to dostalo do praxe? Lebo ja som to naschlepoval predtým, že, že to je akože x oddelení. To sú produktiaci, to budú nejaké legal oddelenie, to okay. bude niekto, kto potom ten váš nov, nový digitálny produkt musí nasadiť, neviem, v tom, pri tom telekomunikačnom operátorovi na všetky tie pobočky, musia to mať v systéme, zkrátka, že to je x veci, ktoré sa musí pohnúť. Áno, áno, že ano. Ako... Je no, to možné, aby sa to vlastne celé zrealizovalo. A to je vlastne akoby, že ten náš, náš, challenge od toho ux hej, lebo UX bolo hrozne pohodlné, lebo ty tam dodávaš akáže nejakému digitálnemu oddeleniu a máš, máš vybavené v zásade, hej, odovzdávaš nejaké interfejsy, ktoré sú dobré a potom sa to nejakí developeri spracujú a niečo sa tam udeje, hej, ale teraz... Počkaj, ešte predtým, ako povieš. Ano. Dúfam, že ti nevadí, že ti skačem do reči. Nie, nie, pohode, pohode. Len to, to s tým ux si pamätám, že keď sme my robili kedysi e, taký akože analýzu použiteľnosti internet bankingu jednej zo slovenských bank, ktorá jediná mala internet banking vo fleši, no, <laughs> tak podľa niektorí vedia, že ktorú banku myslím, tak si pamätám, že implementácia tých našich odporúčaní trvala roky, a my už roky potom vlastne, keď už aj mali prerobený internet banking do HTML down alebo do niečo iného zkrátka, že to už nebol flash, tak som si všimol, že á, že toto zapracovali naše odporúčanie, čo sme im dávali pred piatimi rokmi, čiže to aj, aj to trvalo niekedy roky, ale teda tam, kde si prestal, takú kľudne že kde je ten challenge teda? Ako, ako možno aj na toto, hej, že, že vlastne my sme už pri tom ux si uvedomili, ja som to teraz trošku zjednodušil, uh, že, že, vlastne, že není dobré len odovzdávať tie veci vlastne tým developerom, ale že ty to musíš spolutvoriť, hej. Že akoby, že základ celého je, preto keď si aj čítaš na našom webe veci, my strašne veľa veci, uh, strašné, že strašne toho hovoríme o agilite napríklad, hej, a, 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 spolupráci medzi rôznymi ľuďmi, hej. Teraz, že my sme si už pri tom UX-ku uvedomili, že vlastne ten dizajner musí spolutvoriť to riešenie spolu de s developerom, aby bolo efektívne a, a rýchlo nasadené. Hej? Že my nemôžeme byť odstrelení niekde mimo procesu a potom to niekde takto zhodiť na tých developerov, ak som prechopila, len kvôli zjednodušeniu, ale že my musíme byť spolu v jednom tíme a, a, a tvoriť tie veci. No a teraz pri tom Customer Experience a pri dizajne služieb je to ešte oveľa, oveľa zložitejšie. Vlastne my ten náš produkt, ktorý predávame, je, že my prídeme do organizácie. Uh, pochopíme biznis problém, pochopíme zákazníka a potom zostavíme m, multidisciplinárne týmy, to voláme, ale v zásade, že my zostavíme týmy, ktoré sú zložené práve z legal, ktoré sú zložené z produktu, marketingu. Ale od klienta teda. Od klienta, presne tak. Že my, našou rolou je často tá facilitácia toho celého procesu a proste vedenie toho týmu. Áno, dávame do toho možno aj kreatívne vstupy, researchové vstupy, ale často vie, že aj tie organizácie majú nejaké R&D, čiže oni vedia aj, aj akože priniesť nejaké svoje vlastné vstupy. A snažíme sa e, vlastne dojsť k dohode v rámci tohto týmu niečoho, čo je v tom danom prostredí realizovateľné v čo najkračom čase. My sa vlastne snažíme byť takým akcelerátorom zmeny v rámci tej organizácie. A to je podľa veľkosti organizácie stále ako kebyže zložitejšie alebo menej zložité. Samozrejme, keď dojdeš do firmy, ktorá má 100 zamestnancov, tak vieš veci robiť veľmi rýchlo, lebo ty dostaneš požahanie od, od majiteľa firmy, zostaviš si malý tím a idete naimplementovať vlastne nejakú novú biznis nohu napríklad alebo niečo podobné. Ale v týchto, my sa bavíme teda o tých korporáciách, tak tam naozaj ty potrebuješ ten náš nástroj je design thinking a, a, a to, to, to znamená, že hlboká empatizácia so, so, so zákazníkom a veľa spolutvorby s rôznymi týmito stakeholdrami a potom byť aj pri tej implementácii a tlačiť ich nonstop do toho, aby, čo to, aby to bolo čo najmenšie. Lebo samozrejme veľmi rýchlo veci nabobtnajú na v týchto organizáciách, takže našou úlohou je to osekávať. Dostať sa, stále sa bavíme o polročných alebo ročných pro projektoch, ale dostať sa tak, aby sme my ešte stále, keď vydáme tú vec, tak boli relevantní. Ale, uh, no a potom vlastne toto je taký typizovaný projekt, ale ešte robíme jednu vec a tá jedna vec je taká, že keď sa toto zákazníkovi páči a keď oni zistia, že dobre, že možno je fajn, ako, že rýchlejšie sa dostať na trh a odpovedať na potreby ľudí, tak my robíme ešte niečo, čo voláme, že, že transformácia tých organizácií. A to v zásade robíme to, že vlastne my reorganizujeme vnútri tú firmu tak, aby ona uh, pracovala rýchlejšie spoločne. To sú samozrejme vždy také, že IT transformácie do toho musí prejsť a tak to už sú akože také metatémy, ku ktorým vôbec nemusíme ísť. Ale to bola práve práca, ktorú sme robili v dôvere kde sa nám potom podarilo, že za tri mesiace proste od nápadu bola vonku vec. Hej. A tri mesiace už na korporát fakt, že rýchla vec, ale tam sme mali obrovské šťastie, že vlastne prišla celá transformácia IT, -čka. oni nám na to naskočili a spoločne sme mohli takto akože nasadiť takýto efektívny proces. Mhm. To je len tak nabok otázka, akože pokojne mi povedať, že sa na to nepýtaj. Ale že to, ako sa toto naceňuje, to znie akože hrozne komplikovanie. teraz nemyslím tu CX transformáciu, lebo z toho som navnímal, že to bude asi najdrahšia vec, ktorú si od Lighting Beetle dokážem objednať. Áno, áno, to je tá najdrahšia vec. Ale akože už aj to, čo si hovoril, že skladanie multidisciplinárnych tímov z ľudí od klienta, kde ty absolútne nevieš garantovať akože ich spoluprácu, akože kooperovať na tom, ich rýchlosť, flexibilitu a tak ďalej. Teraz akože robíte ten design thinking, nejaké stretnutia, facilitujete potom potom e, ko, komunikujete s developermi, že to sa asi nedá naceniť akože fixnou cenou. To len na tak zaujíma, akože čisto profesionálne, keďže robím marketingové agentúry, viem, že niektoré veci sa ťažko nacenujú, takže... Hej, no u nás akoby, že čas je otázka nácenenia, že my vlastne dostaneme, my povieme klientovi, že teda dohodneme sa s klientom, že koľko času máme vlastne, 3 mesiace, napríklad zoberme si 3 mesiace, hej, my vieme, aký tým potrebujeme z našej strany na tie tri mesiace, takže ich tam vyalokujeme na tieto tri mesiace. U nás vždy platí to, že my máme akože full alokáciu voči klientovi, pretože v momente, ak oni preskakujú z rôznych projektov, tak ľudia nemajú plný fokus. Čiže my full nálokujeme napríklad troch ľudí hej, na ten projekt a potom úlohou tých troch ľudí je sekať ten projekt a vždy povedať, že good enough, hej, že máme research, to, čo sme, no, my musíme priniesť tie efektívne, rýchle researchové metódy, ako spoznať zákazníka, my musíme povedať, že ako to vieme urobiť za dva týždne, to je naša úloha, ale proste keď tie dva týždne odznejú, tak my sa musíme pohnúť ďalej, lebo to je to, za čo nás platia, za, ten, za tú rýchlosť toho, to, toho projektu, za ten pace, hmm. ktorý tam prinášame, hmm. aby sme sa nestali do toho, že vlastne ten korporát zase sa vráti do toho svojej typickej pozície, že no už malo byť rozhodnuté, ale čaká sa na N človeka XY, hej, a toto to, to tam sa vôbec nemôže. My, my vlastne set celý ten tým tak, aby mal uh, rozhodovaciu schopnosť, aby tam často boli ľudia, napríklad z boardu tej firmy a dávali nám spätnú väzbu, aby, aby proste ka každý si povedal svoje, ale aby proste ten projekt odsejpal. Takže tak nejako to naceňujeme. Chápem. Uh, keď som sa pripravoval, tak som si neodpustil použiť aj nejaké uh, podporné prostriedky typu chat GPT, vyhýbanie <lým zúsenia> otázok a jedna, čo, jedna, čo tam bola väčšina, bola, väčšina bola hlúposti, ale jedna, čo tam bola, tak si povedal, že to môže byť fajn. Že pamätám si, že pri UX sa používali nejaké technológie typu uh, tá očná kamera alebo hitmapy a tak ďalej. Uh, existuje niečo takéto aj pri Customer Experience, okrem tých výskumov, čo si hovoril, že nejaké technológie, ktoré používate a pomáhajú vlastne analyzovať. No, experience. Typicky, akože, keď si vezmeš, že vlastne ten, ten UX je sa stále akože veľkou časťou toho Customer Experience, lebo vlastne to je ten výsledok, ktorý často je, hej, proste nejaký design touchpointu, mm -hmm. ale um, aj keď my sa bavíme, vieš, že niekedy treba nadizajnovať akoby, že rozhovor predajcu na predajní, hej, že aj to, aj to je súčasťou akoby tej našej práci, tak stále tam vieš použiť, alebo ako vyzerá tá predajňa, hej, tam vieš použiť tú očnú kameru, hej, že to akoby, že, že, že stále je to research zákazníka, očné kamery mm -hmm. nie sú tu kvôli UX, oni sú tu kvôli zákazníckému výskumu. A zákaznícky výskum není len UX, že to je, má oveľa širšie ako uh, použitie. Ale v zásade pravda je taká, že toto je viac uh, v sekcii akože business consultancy, uh, čiže pre nás oveľa, oveľa dôležitejšie začali byť dáta. A teraz akože, segmentácia zákazníkov a akože, hľadanie v tých, v tých vlastne um, dátach, ktoré nám zákazník po, po, uh, poskytne, že kde sú vlastne zákazníci nespokojní, a, a, aká, aká skupina zákazníkov je nespokojná a prečo, čo sa deje pred a po. Čiže ty sa musíš hrábať v tomto. Potom používaš áno, presne tieto výskumné metódy stále, hej? Hej, ale a, a, potom robíš veľa akože business mappingu, pochopiť, ako tá organizácia funguje vo vnútri, kto vlastne má kľúče od miešačky v tej organizácii. To, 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 to akože, tieto softovejšie veci sú teraz nástrojom našej práce, ale preto na konci toho celého je aj to UX -ko za nás, hej, že my, my na rozdiel od akože konzultačných firiem, lebo toto vlastne robia aj konzultačné firmy, akože nejak, ne, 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 čo, čo poznáš bežne. Ale ten rozdiel v nás je, že my vlastne aj implementujeme tie riešenia, že my sme tam s tým tímom až do toho, kedy to vlastne dodáme úplne na záver a to je, a to je akoby, že teda aj to ux je súčasťou toho celého. No, to som chcel Ale teda že akože špecifické technológie, my musíme byť na pulze doby, hej, my musíme rozumieť tomu, že, aké, že čo vlastne technológia nám, nám poskytuje, hej, čo nám poskytuje AIčko dneska, hej, že je určite otázka, čo nám poskytuje VR, AR. To sú všetko veci, ktoré my ako polotechnologická polotechnolo firma potrebujeme vedieť. Na druhej strane, ale nie sú tam žiadne takéto akože vychtavečky sú superné. No. No, mm -hmm. No a opäť, možno povie, že to je hlúpa otázka, ale zaujímavá to, že možno, že je fakt hlúpa, ale položím ju. Kľudne ju polož, prosím. A, a, nevy... a žiadna otázka nie je hlúpa. Ne, nevy, nevystrihneme to teda. Ale že aké zariadenia dnes zabezpečujú najhoršiu zákaznícku skúsenosť, to ma zaujíma. Kvôli tomu, že si pamätám, že pri UX to boli mobily v dobe, keď ešte neboli responsívne weby a tak ďalej, tak tam bola taká akože veľká patália pre, pre firmy a značky, tak je niečo, je, dáva tá, takáto otázka zmysel, že je nejaké zariadenie, čo zabezpečuje veľmi zlú zákaznícku skúsenosť v roku 2024? No ja ti ako že rýchlo odpoviem aj na to ux podľa mňa, lebo to je dobrá téma, akože, že čo je dneska, čo, čo sú fakt, že zlé zariadenia, podľa, podľa, mňa celý ten smart home je úplne hrozný do dnes, hej, že to proste stále nefunguje, hej, že tie interfejsy, ktoré ty máš, furt sa ti niečo pokazí v tej domácnosti smartovej, hej, že to je, druhá vec je wearables, podľa mňa ešte stále nie sú úplne Akože, že, že dobre vyriešené. A potom my tu žijeme dobu vlastne akože post digitálnej transformácie. To znamená, že všetky firmy všetko digitalizovali, ale zostalo to tak, že to bol vlastne vždy, digitálna transformácia bol dlhodobo len IT problém. To znamená, že tie systémy aj tak vyzerajú. Hej, a ty si dneska naloguješ do ja neviem, na web stránku štatistického úradu, alebo aj na web stránku mnohých poisťovní a proste ty sa tam ideš zblázniť z toho interfejsu. Hej, že akože podľa mňa, že stále je veľmi veľa priestoru pre ux hej, a nakoniec my sme z toho živí tiež, hej, že akože, že proste vyoptimalizovať tieto, tieto interfejsy. Čiže za mňa UX má ešte pred sebou, že veľmi dlhú cestu a veľa problémov. Ale teraz, keď sa bavíme o tom cx vieš, prekážkou pre, kážko, pre dobré, dobrý customer experience je sú za mňa akoby, že tie organizácie samé, hej. A, a, a to znamená, lebo proste ty si nejako narástol, proste aj LBčko, tým ako narástlo v ostatnom čase, tak proste má svoje problémy kvôli tomu, aké je vnútorne, hej. Proste to je, to je normálne, hej. Uh -huh. A teraz ty akoby, že mm, v tých veľkých organizáciách je tá škála oveľa väčšia, ale teda za mňa najväčší problém sú ľudia a procesy. Akože reálne, že to, ako v štátnej správe to najlepšie podľa, podľa mňa vidno, ako sú navetvené za sebou procesy, je vlastne to, čo nakoniec e, tvorí ten hrozný zážitok. Hej? Že ja mám takého známeho, ktorý mi hovoril, že on robí výtečku on mi hovoril, že však, e, potreboval si vybaviť e, výpis z obchodného registra hej? a on vie, že na pošte len dáš občiansky preukaz, oni ti ho rovno dajú, vieš, a, a oni vlastne akoby, že on, on podal občiansky preukaz a teraz tá pani začala prepisovať všetky tie údaje z toho občianskeho preukazu, on, že prosím vás, záleží, však to môžete len zoskenovať a hneď vám to vypadne, von. a on, že áno, že to tak funguje, ale ja potom 5 minút čakám, kým sa mi načítajú dáta na pozadí, hej, že akože, tam vidíš, že toto je proste akože digitálna transformácia v praxi, že vlastne áno, je fantastické, že my máme tie systémy, ale proste na pozadí sú aj tak, tak zložité tie procesy. Často v tej štátnej správe nikto reálne musí preniesť papier z jednej strany na druhú stranu stola, aby sa pohol proces ďalej že vlastne je to bloker k tomu, aby sme my ako občania boli spokojní. No. Čiže za mňa sú to ľudia a procesy, čo, čo, čo sú tie zlé zariadenia v tom systéme. Chápem. No dobrá, teraz vy, keď urobíte niečo veľkovýpravné v oblasti customer experience, tak ma zaujíma, že, že, ako sa to dá merať? Ten prínos, že či ste vlastne celý čas nehovorili niečo a po výsledku sa nič nezmení na biznisovej strane klienta. Hej, ono, uh, po, pokiaľ my vlastne, akoby, že, uh, vždy je, že, že, v meraní je vždy benchmark otázka, hej, že akože kam, kam sa chceš vlastne pohnúť, hej, že uh, v Téma Customer Experience má také dve základné metriky. Jedna sa volá, že Net Promoter Score, nps a druhá je CSAT. Um, a tieto dve metriky vlastne uh, si často organizácie merajú. A to, to CSAT a, je čo? A, to je Customer Satisfaction. OK, to som si myslel podľa tej skratky. Uh, score, ktorá ti vlastne meria akoby, že nie, že dlhodobú lojalitu, ale vlastne spokojnosť s nejakou je, jedno, je jedným nejakým, nejakou aktivitou, ktorú vykonáš. Uh, No a teraz, že akože to nps si banky často porovnávajú medzi sebou alebo niečo podobné, čiže ty si vieš ako povedať, že ako spokojný alebo je môj zákazník, ono veľa ľudí to spochybňuje to nps a za mňa je to akože OK, že dá sa to celé spochybňovať, lebo vlastne tá otázka sama o sebe je taká, že a, a ako veľmi by si odporúčil svojmu známemu uh, danú banku alebo danú službu banky alebo... Ten, tú danú akciu, čo si vykonal, to je taká blbá otázka niekedy, v niektorých situáciách dosť často, hej, lebo proste ty si nervózny, niečo si práve, a teraz sa ťa spýtajú takúto otázku, tak akože čo im odpovieš, že, že často, často to je veľmi nekontextuálne. Anyways, čiže jedna vec je akože to porovnávanie, ale Uh, že tam, tam vieš ako porovnať, že predtým ako si urobil ten zásah, kam sa ti to MPS-ku vlastne nejako, nejako pohlo. Ale to, čo my oveľa radšej robíme, je, že vlastne prepájanie týchto metrík s biznisovými metrikami. Akože za mňa celá tá naša robota je veľmi biznisová, čiže to, čo ťa zaujíma, je, že koľko nových zákazníkov si získal, koľko ľudí ti neodišlo napríklad uh, a, a, a tak ďalej. Takže to, to čo my väčšinou robíme, je, že uh, Napríklad predstav si, že si poisťovňa, ktorá sa snaží vybudovať nejaký lojalitný program, hej, mm -hmm. a teraz dá nám také zadanie, že vybuduj, vybudujte lojalitný program, hej, ktorý je zákaznícky orientovaný. Tak to, čo my urobíme, je, že my si vybereme vlastne akoby, že segment zákazníkov, ktorí sú potenciálne lojálni a zmeriame si vlastne, akí títo zákazníci majú vlastne toto MPS alebo ten CSAT, hej, že ako sú vlastne oni spokojní. No a potom zoberme týchto ľudí a nad nimi nasadíme vlastne nejakú formu našej intervencie, nejakú formu toho lojalitného programu. A potom, keď to nasadíme, tak opäť zmeriame, že aké je vlastne to MPS alebo ten CSAT. A vlastne tá zmena ktorá nám nastala a plus teda to, že ako, ako nastalo ako, že tá, tá, tá zmena v tom biznise že či oni reálne akoby uh, prestali uh, viac odchádzať z tej organizácie, či teda tá lojalita je reálne vyššia, tak tam vieš aj vyčísliť, že, že, že čo to vlastne znamená pre tú organizáciu. Či ty potrebuješ vedieť, že dobre, toto sú tí, čo takto často odchádzajú, to znamená, že nás to stojí toľko a toľko peňazí, dobre potom zásahu nám odchádzajú o toľko to, a toľko to menej, takže nás to teraz stojí toľko a toľko peňazí. Hej? A týmto porovnaním ty vieš vyčísliť ROI, akože return on investment, uh, vlastne toho, toho customer experience. Hej. Že, Tomuto sa my vždy snažíme dostať. Je to často veľmi náročné, ale tým, že my začíname často segmentáciou tých zákazníkov a hrabaní sa v tých dátach, tak sa už tomu čoraz častejšie dostávame a to je fantastické, lebo vieme aj klientovi povedať, že nech si naviaže, akože success rate na tú našu prácu, čo je super, hej. lebo potom my vieme cez nejaké percento rásť vlastne v tom projekte, čím viac je zákazník spokojný, tým viac peniazí my vlastne dostaneme. Mm, chápem. A dnes som bol... Ešte pred týmto nahrávaním som bol v jednej zubnej klinike v Bratislave, ktorá má aj záujem o naše služby. Mhm. A zrovna o tomto sme sa bavili. Som jej hovoril niečo o zákazníckej skúsenosti, ale z toho môjho skôr laického pohľadu. No a kvôli tomu som to vyťahol, že, že je toto, čo hovoríš, riešiteľné aj pre nekorporáty a menšie firmy, alebo to proste je finančne dostupná záležitosť? No je, akože za mňa, že, že v tých menších firmách je to práve ako že pre nás napríklad zubné kliniky sú veľmi zaujímavý klient, hej, lebo o, tie menšie organizácie, my sme sa tiež teraz akorát zamýšľali nad, nad, nad jednou zákazníckou cestou v rámci tých, tých zub, zubných kliník, pretože vlastne čo ti tam vzniká je, že Ko, kolega si objednal tie rovnátka a teraz akože v rámci toho, ako si to objednal, tak vlastne pol roka nemal žiadnu informáciu o tom, že čo sa vlastne deje, či to vlastne prichádza, neprichádza, lebo to vraj tá výroba trvá relatívne dosť dlho potom, keď mu začali s ním komunikovať, tak každý vlastne, akoby, že ten, ten, každý človek mu hovoril niečo iné, hej. A to je proste malá organizácia, ale tým, že oni si nejako ten, tú úlohu tam posúvajú zo, zo zadu, tak je to proste, akoby, že pre nich veľmi zložité udržať ten kontext, v ktorým sa so mnou so zákazníkom rozprával. Len čo ten zákazník dostáva? Akože veľmi nepresné informácie. Furt je nervózny trošku z toho volá na volá im, hej? a tebe sa tým zvyšujú náklady samozrejme. No a teraz len to chcem povedať, že vlastne toto je v takej malej organizácii ako riešiteľná, ako veľmi malý projekt v zásade. Hej, že ty, čo potrebuješ urobiť, je namapovať si tú bežnú zákaznícku cestu, kde túto akože vytváranie rovnátok je v zásade akože veľmi jasná zákaznícka cesta. Hej, zistiť, že, že kde sú tie painpointy, tie problémy vlastne toho zákazníka, na, na ktoré on naráža na, počas tých jednotlivých bodov a potom k tomu urobiť nejakú zmenu, nejakú intervenciu v tých, v tých jednotlivých bodoch. Hej? A, a vlastne áno, a potom prichádza to B, že vlastne ono to bude jediné udržateľné, kým ty na strane vnútorne tej organizácie urobíš tiež nejaké zmeny. Hej? To je to, čo, o čom ja hovorím. lebo tam aj tí ľudia, čo ti odpisujú na maily, oni musia trošku zmeniť ten proces, ako ti odpisujú na maily, aby ti neodpisoval za každým niekto iný, ale aby si, aby si mal vlastne informáciu, aby mali navzájom tie informácie. Čiže ty potrebuješ to vlastne preklopiť aj dovnútra. Ale to môže byť na strane tej organizácie, hej? že ty ako v tomto prípade, my sme sa predtým bavili o tých veľkých korporátoch, kde ty dojdeš naozaj potreš šťuchať zo všetkých strán a tlačiť ich vpred, ale tu, keď máš akože šikovného majiteľa, on sa pozrie na assessment vlastne tej zákazníckej cesty, my im navrhneme toto zmente, takto by to mohlo fungovať u vás na tom, na tom back-office, tak on si to vie akože sám a potom môžeme iba znova zmerať, že či sa nám to celé zlepšilo alebo nezlepšilo. Chápem. No, len či potom akože tá menšia firma si dokáže predstaviť tie ďalšie náklady, čo kvôli tomu čakajú, že potrebujú možno zmeniť informačný systém, alebo eh, začať posielať automatizované e-maily a teda, a teda, že tam môže byť akože x nákladov, ktoré sú akože vy, vyvstanú z tohto, čo vy im dodáte a či to... To ja súhlasím, lenže ono otázka je, že takto, že drobne, niektoré veci sú proste low hanging fruits väčšinou v, tom, v, tom, akože v, tom, v tej ceste zákazníka. Hej, že ty naozaj dokážeš vyriešiť jednoducho nejakým akože vnútorným pravidlom. Že mm. dá, dá, sa. Druhá vec je, že to, že ten klient by mal začať používať nejaké crm alebo nejaký automatizovaný mailing, to je proste otázka toho, že tá firma narastla a ešte si to neuvedomila. Hej, že akože ona by to aj tak musela zaviesť. A to, že to teraz zavedie tak, aby tá komunikácia voči klientovi bola konzistentná, rozumná a aby on tu firmu nakoniec odporúčal a nehovoril každému, že akože v pohode tie rovnátka, ale proste ja som fakt, že čakal na to rok a nevidel som, čo sa deje. Hej, že akože, tak že, či, či sa im to akoby, že oplatí v skutočnosti, hej. Čiže one, oni aj tak budú musieť niekedy prísť tomu CRM-ku. To, že či je to výsledok toho našeho projektu, alebo oni sa k tomu doiterujú, lebo budú mať strašný bordel vnútorne a už sa nebudú vedieť dohodnúť. To je A alebo B, ale určite to príde v budúcnosti. Hej? Že ako firma rastie, musíš takéto veci proste adresovať. Mm -hmm. Ešte jednu mám takú otázku, ktorú považujem za takú polohlúpu, ale tiež sa ju spýtam. Že či existuje niečo také, ako najčastejšie CX odporúčanie, ktoré dávate? Ja som hovoril, možno, že som sa už pýtal vlastne, či je nejaký problém najčastejší, ale ktorý dávate pri digitálnych službách alebo produktoch? Existuje niečo také? A mám rovno takú, akože, že pomôcku, alebo ako tam nazvať, že taký príklad pre mňa sú napríklad, že QR kódy, ktoré evidujem ako, že fakt, že už hrozne dlhú dobu, ale zároveň si pamätám, že sa hrozne dlhú dobu používali na také nezmyselné veci a až dnes mám pocit, ale posledných niekoľko rokov sa používajú takže aj masovo, aj zmysluplne, že povedzme aj neviem, parkovací systém, myslím si, že má QR kódy na z každej jednej značke a tak ďalej, kedy si to bolo také, že nikto nevedel, čo to vlastne je za obrazec. A Čiže to mi napadlo pri tých digitálnych službách a produktoch, ale že či existuje nejaké také, že najčastejšie odporúčanie, ktoré v každom výstupe, ktoré od vás ide, ktorý súvisí s CX, tak toto tam stojí. No... Ja neviem. Notifikácie sms alebo čo? Nie, chápeš, čo myslím? Ako, akože, ja rozumiem, čo hovoríš, ale, ale, možno, že to ale za, za, mňa toto všetko, čo si popísal, sú vlastne nástroje. Hej? Že to sú nástroje, keď ja potrebujem dosiahnuť nejaký cieľ, nejakú interakciu so zákazníkom. Proste. Push notifikácie, QR kódy, to sú všetko tie touchpointy. Keď si vezmeš tú zákaznícku cestu, tak ona je zložená z milión touchpointov. A nie je ani taká priamočiara. Tí zákazníci sa tam často motajú, chodia hore, dole a tak. A vlastne, to, ty, čo naozaj potrebuješ mať, je, aby, aby, tam nastala istá konzistencia a vlastne spokojnosť toho zákazníka v každom jednom z tých bodov, hej, dotyku. Čiže pre mňa, akoby, že ten, ten nástroj, lebo naozaj, že akože je to viac ten, ten business consultancy v tomto prípade, ako proste tá, tá, tá práca, práca s tými, s tými nástrojmi, že pre, pre, mňa, akoby, že zber spätnej väzby a rozum, porozumenie tomu zákazníkovi v každom z tých dotykových bodov je tá kľúčová vec, ktorú všetkým odporúčame a ktorú sa všade snažíme nasadiť. Hej, že proste pre nás je dôležité, že keď niečo sa naimplementuje, tak vedie, čo si o tom tí zákazníci myslia a zbierať ho proste v tých dotykových oblastiach. A ako je akože najlepší spôsob zberu spätnej väzby, to ma zaujíma tiež. Lebo no, to... väčšinou, väčšinou vidím také nie, nie, akože veci typu akože heureka dotazník po nákupe a no, tede, akože... že sú podľa mňa buď otravné, alebo že v, v, z môjho subjektívneho hľadiska, ktoré by som možno nemal používať, poviem, že väčšina to ignoruje, ale že čo sú dneska akože, efektívne spôsoby zberu spätnej väzby. Za, otázka je, že kedy to ignoruješ. Ty to ignoruješ, keď si spokojný, alebo nemáš čo dodať. Hej? Ale v momente, keď ty máš problém, alebo teda akoby, že si naozaj nespokojný s, s, tou, s tou, službou, tak ty tam dáš tú spätnú väzbu. Hej? Čiže ono zase tie dotazníky fungujú. Otázka je, že máš očakávania. ak máš ty očakávanie. Ak máš očakávanie, že ti ho vyplnia po každom jednom nákupe, tak to sa neudeje. Pokiaľ máš očakávanie, že ti ho vyplní niekto, keď má nejakú emóciu, tak to sa reálne deje. Hej, čiže ono, ono, je to fajn. zbierať spätnú väzbu sa dá najrôznejšími spôsobmi. Určite máš jeden veľký zber je vlastne po ukončení transakcie. Hej, čo znamená, že áno, že, tak, že v momente, keď dostaneš vlastne tú onu, tú tie zubné rovnátka na konci alebo nákupíš na tom e-shope, tak to je akože ukončenie, ukončenie, transakcie. Ale ty vieš vlastne aj počas tých bodov vystavať rô, rôzne lúpy na, na, zber spätnej väzby. Hej, či už na tom webe nejakým akože embedom vo vnútri, hej, že kde sa akože pýtaš nejaké veci, alebo keď komunikuješ so supportom, tak sa tam často tí ľudia pýtajú na, na, na spätnú väzbu. Uh, veľmi dobré sú tie offlineové spätné väzby. Hej, akože Stafino robí uh, tiež akože ne, ne, nejaký druh týchto vecí napríklad, hej, že priamo v tom, v tom retaili, ale za mňa sú veľmi hodnotné akože kvalitatívne odpovede od zákazníkov počas toho, ako sa s nimi rozprávaš na nejakom retaili, proste na nejakom akože na prevádzke. Uh, no a to všetko musí byť nejako centralizované nejako spracované. Hej, že ja som nedávno v tom mojom podcaste robil rozhovor s pánom z Airbank Českej a on mi povedal, že on číta každú jednu akoby, spätnú väzbu od, od, zákazníka, že on, jemu to vychrli, že 16 tisíc riadkov textu a že oni to proste prechádzajú. Hej, že proste, aby, aby pochopili, že vlastne, čo si tí zákazníci myslia. No a to je akoby, že veľmi dôležité pre teba, aby tá organizácia sa vedela lepšie, lepšie poučiť. Mm -hmm. mm, chápem. Ešte počas toho, ako si hovoril aj k tým predošlým odpovediam, tak ma tak napadlo, že, že aký typ ľudí vlastne mm, že môže na tomto pracovať. Uh, lebo hovoril si tu, že o CRM-ku bavili sme sa o rôznych interakciách, automatizáciách, notifikáciách a teda a teda. Ja som pochopil, že toto ty vnímaš skôr ako nejaké nástroje a že riešite hlavne tie biznis-konzultácie, ale že že Aký typ ľudí um, má know-how o, to, o tom, akože, ak, ako vlastne šeli ako môže, čo všetko môže mať vplyv na zákaznícku skúsenosť. Že to, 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 to sú také akože vedomosti, ktoré nadobudneš empiricky počas života, alebo je na to nejaký konkrétny typ vzdelania, hey. ktorý ľudí predurčuje na to, aby mohli robiť napríklad... Beetle. No takto, akože že, že stále, že my sme, my robíme customer experience, ale my sme veľmi digitálna firma, hej. Čiže keď si vezmeš tak, ako väčšina ľudí, ktorá u nás je, tak je tá sada ľudí, ktorí robia v tom, v tom UX-ku, hej. Čiže tam máš stále akoby, že veľmi veľa uh, vizuálnych dizajnérov, tam máš veľmi veľa interakčných dizajnérov, uh, tam máš veľmi veľa výskumníkov, researcherov, hej, čiže, keď sa bavíme o researcheroch, tak to sú so väčšinou ľudia s pozadím, že psychológia, antropológia, sociológia, hej, že to je, to je toto. Vizuálni sú samozrejme také ako v marketingu, hej, v ŠVU napríklad a podobne. Uh... No a potom, potom tam máš akoby, že nejakých vývojárov, aj týchto ľudí máme my vlastne u nás, aby sme vedeli tie veci technicky zrealizovať, čiže normálne potrojené developerov. No a potom vlastne tá rola service designu, hej, čo, o, o ktorej ty hovoríš, že, že, že to pozadie tých ľudí, áno, tam hlavne pri rozprávaní sa s týmito veľkými klientami je veľmi dôležité mať akože veľa skúseností v biznise. Hej? Čiže to, tie zručnosti a znalosti môžu mať tí ľudia aké, ale je dobré, keď aj majú nejakú biznisovú školu napríklad. Hlavne ale keď sa stretli s veľa organizáciami, rozumejú, ako vlastne organizácie fungujú. Hej? Lebo naozaj my nakoniec musíme trochu zmeniť tie organizácie a to, keď ty robíš bez toho, aby si vedel, ako tie firmy fungujú, tak to narazíš veľmi, veľmi rýchlo. Čiže ten service design sa musí diať aj, aj s ľuďmi, ktorí proste majú dlhoročné skúsenosti a je veľmi náchylný na to, aby si mal vlastne ako do, dosť veľa akože business knowledge a business skúsenosti. No a potom dáta, hej, že to je ešte samostatné, kde máš nejakého dátového analytika človeka, ktorý proste akože rozumie pivotovým tabulkám, číslam a, a podobným veciam. Hej. Čiže, čiže takto. My máme teda ešte aj tých facilitátorov, ktorí akože sprevádzajú ťa tým, tým, tým procesom, to je zase veľmi rôznorodným, akože pozadím tí ľudia e, prišli k nám do LBčka. Ale teda, ako keby si zoberal túto zloženie našej firmy, tak to, to tvorba tých riešení, hej, to, to UX, UI, toto to, akože ten digital product design, hej, čo, čo my voláme, tak to je akože väč, väčšina firmy, lebo je, je jedna vec, je akoby, že ty potrebuješ spolu s tou firmou to nejako navrhnúť ten proces a potom tá implementácia, oni často sú radi, keď my im s tým pomôžeme a keď to my vlastne akoby, že, že dodáme. A no. mm. na to potrebuješ trošku menej ľudí, ale viac skúsených a potom akože v tej implementácii už potrebuješ zase škálu. Chápem. Veľmi zaujímavé. To bolo celé. A ja som ti na začiatku povedal, že som akože v tomto lajk a že možno sa budem pýtať hlúposti, ale teda ja som sa veľa naučil. Dúfam, že aj naši sledovateľia sa veľa naučia. A ty si povedal svoj podcast, ale kľudne ho odpromuj, aby si povedal aj, ako sa volá. Nech získaš nových sledovateľov. A, takže... Super, super. Takže ja robím podcast Minimum Viable Podcast sa to volá, MVP je to na našom webe lbstudio.sk, tak tam, keď si čuknete podcasty, tak tam sú všetky diely a robíme ho rovnako dlho, robím ho 5 rokov, ale ja ho robím vlastne o, o dizajne. A ja ho volám, volám, že dizajn s malým D, lebo za mňa dizajn s veľkým D je ten vizuálny dizajn, ten, tá a peknosť a design s malým d je design, ktorý rieši problémy. Hej? A to, čo sme sa dneska bavili, sú vlastne akože riešenie rôznych biznisových problémov alebo problémov organizácií spoločnosti kdekoľvek. Tam pôsobí proste design s malým d a o tom sa aj ja rozprávam vlastne v mojom podcaste. No, takže budem rád, keď získam aj na základe tohto podcastu nejakých nových uh, followerov. Zdržím palce. No a moja posledná otázka, Michal, na teba je. Ty si hovoril, že máš uh, čerstvo dieťa, ak som to správne no, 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 no. nestihol si sa oholiť a tak. Ale tak zaujímavá, že Pýtam sa to každého hostia alebo hostky, že čo si dnes, dnes dáš na obed, keď... Či vôbec no, stíhaš? No, akože <coughs> dosť často mi vypadávajú obedy v poslednom čase. Ja som typ uh, nie foodie, m, čiže ja berem obed ako stravu, kalorickú zložku môjho dňa, tak, <laughs> takže pravdepodobne to bude niečo na ceste odtiaľto do kancelárie. Včera som napríklad bol v školskej dálni, lebo to bola proste najbližšia vec, kde som si vedel dať obed. <laughs> a, a Ale len som... tak to tam pustili napriek tomu, že nie si. A to je taká, ona je verejne dostupná, okay. že tam kedy si chodili s firmou. Uh, takže dneska, že čokoľvek, čo ma stretne po cese, tak to bude môj obed. Keď ma nestretne nič, tak u nás uh, my sedíme v pradiarni a dole je mint a tam si väčšinou kupujem taký ten rýchly šalát a to je všetko. Takže moje obedy bývajú mm, také, že kalorická zložka, aby som vedel fungovať ďalej. Chápem. Ďakujem pekne, Michal. Ďakujem aj ja.